Ahojte žienky, takže vidíme sa tu opäť tento týždeň pri našom videu a tento týždeň som vlastne písala, bol taký trošku negatívnejší, lebo zväčša sa snažím, akože, no negatívnejšie téma by som povedala, pretože zväčša sa snažím akože také pozitívne, lebo nemala som nejaké akože zatiaľ problémy viac, čo sa týka tehotenstva, že by ja neviem, mi tvrdlo brúško alebo tak ďalej, až vlastne do tohto týždňa, kedy som vám aj v článku písala, o čo sa jedná, no a chcem vám to vlastne vysvetliť do videa, lebo do článku som vám skôr napísala, že ako som to ja vnímala, ako som proste sa s tým snažila vysporiadať, ako to išlo a tak ďalej. A tu vo videu vám chcem povedať, že čo presne mi vlastne doktor dal, aké lieky a čo som vlastne užívala a užívam vlastne doteraz. Lebo ja som vám zatiaľ hovorila, že užívam pravidelne iba vitamíny, ktoré som vám už vlastne spomínala, že asi ktoré sú lepšie, ktoré nie, v jednom videu. Používam tieto Lady Vita, takže tie sú super, bola som si kúpala nové balenie, no stálo 10,44, ale tak platila som za neho už aj 12. Ono záleží od toho, že v ktorej lekárni. Takže toto je vlastne ten výživový doplnok, oni tie tabletky, ako som spomínala, v pohode sa prehltajú, ľahko sa kložú do lekárkom, takže je to fajn, obsahujú vlastne všetko, čo má vlastne obsahovať tie vitamíny. Že je tam toho naozaj dosť, že sa nemusíte báť. Okrem toho ale mi vlastne pán doktor na tom vyšetrení, čo som bola u môjho zastupujúceho gynekológa, tak mi predpísal vlastne antibiotika. Áno, ja som sa tiež tak zlákla, lebo nepovedal mi, že sú to vlastne antibiotika. Ja som to zistila až doma, keď som si snažila prečítať, že na čo to je, na čo sa to používa. A že ako to mám užívať, hej. On to bol vlastne, ježiš, teraz som názov ju zabudla, pozriem vám to, ale bol to vlastne obyčajný jeden sáčok, ktorý sa rozpustil, hej, jeden jediný sáčok. On sa rozpustil vlastne vo vode, malo to byť 2 hodiny po jedle a hodinu potom som tiež ešte nemohla jesť, ono to malo byť približené na ten prázdny žalúdok. Afasturalo sa to volalo. Mám odfotené, neviem či to, ale s telefónom takto uvidíte, alebo krabičku som už vyhodila. Afasturalo. Bol to, ako som spomínala, jeden ten sáčik, to som vypala večer a ono sa vám vlastne to antibiotikum vyplavuje ešte 7 dní potom v tele. A snaží sa akože zabíte všetky zlé veci, čo sa nachádzajú v tele a tak ďalej, hej. Takže ono je fajn na tom to, že to nemusíte brať pravidelne, hej. Že jednorazovo dáte to antibiotikum a ono už si potom v tele robí s tými baktériami, čo chce, ale aj tak to nie je veľmi dobré, no. Lenže bolo mi to vysvetlené tak, že keď už ste vlastne v 19. týždni tehotenstva, tak vy už ako keby môžete absolvovať, ak je to nevyhnutné, takúto antibiotickú liečbu. Bolo mi to veľmi proti srsti, ale už keď som to dostala a ak mi to má naozaj pomôcť, pretože ja som vám aj spomínala, keď som vám spomínala, že čo na zápal močového mechúra, tak ja som vlastne mala zápal močového mechúra, kým som vlastne otehotnila. Ono to predtým to ešte prešlo a potom just ako som otehotnila, tak ono to bolo ešte dosť náchylné. Na to vrátenie sa možno to nebolo úplne preliečené, takže sa mi to vlastne vrátilo, ale nebolo to také akože nejaké neskutočne zle skrz toho, že nemala som nejaké veľké bolesti, hej, chodila som častejšie na toaletu, ale tak to sa zväčša akože pripisuje tomu tehotenstvu, že ženy tehotné chodia častejšie na toaletu, hej, a čím je to vyšší stupeň tehotenstva, tým viacej dieťatko tlačí na mechúr, takže to chodíte ešte viacej, takže som to nejako neriešila, akože ani nejaké bolesti som nemala, tak ono to bolo také, že vlastne keď mi spravili u gynekológa cez ten papierik test na moč, či tam mám baktérie alebo nie, tak som nemala, áno.
Ale keď sa spraví podrobný test, že vám obvodný lekár dá vlastne do tých ampuliek dvoch. Jeden je prvý prúd moču a druhá ampulka je vlastne stredný prúd moču ranného prvého. Tak tam by mi vlastne našli nejaké zvýšené množstvo baktérií. Takže na to mi vlastne dal ten afastural. Ono by to malo zaviť vlastne všetky akože nejaké hnusné nežiaduce veci vo mne. Mne osobne, ako som vypila to antibiotikum, malo to nejakú takú, tvarilo sa to, že je to nejaká pomarančová, príjemná chuť, ale chodilo to úplne hnusne. Bolo to také, no, hnus, fakt hnus. Ale tak stačí to rozpustiť 2 dl vody, takže to rýchlo kopnete do seba. A keď tak zapijete trochu čistej vody a tvárite sa, že sa to nikdy nestalo, lebo inak by vám tak nadrapol žalúdok, že by ste to išli rovno vyzvracať. Keď to musím tak hnusne povedať. No, našťastie vlastne nezvrackala som potom, lebo mi bolo veľmi zle. Mne sa točila hlava, mne bolo naozaj nepríjemne. Už som myslela, že pôjdem aj na tú toaletu zvrackať, lebo sa mi hromadila kopa slín v ústrach a už som myslela, že to pôjde aj nič. Našťastie, lebo by potom nemal žiadny efekt to antibiotikum, keďže by som ho hneď dostala von, hej. Takže aspoň, že to, keď už mi ho dali, tak nech pomôže tomu telu. A hlavne ono, keby to stále pretrvávalo až do nejakého 30-ačo týždňa tehotenstva, čo nie je veľmi dobre, pretože ono sa to môže zhoršiť, môže sa vám zapáliť obličky a tam už sranda nie je vlastne. Moja suseda mi vlastne rozprávala, že pardon, ona mala komplikovaný pôrod, kvôli tomu, že pred pôrodom vlastne a niekoľko týždňov je museli vkladať do tých cestičiek, ako sa ide s močovou vlastne do obličiek, je museli vkladať také trubičky kvôli tomu, že vlastne oni sa upchávali a nefiltrovalo to, nečistilo to, ako to malo, hej. Takže tam boli veľké problémy, zápaly a tak ďalej, bolesti malé. Po pôrode je to vlastne vytiahli, vyliečilo sa to a všetko bolo v poriadku, takže bolo to dosť nepríjemné, no. Ale našťastie je chlapec akože zdravý, milý, všetko, už je teraz s neho veľký chalan, takže akože všetko sa dá nejako vyriešiť, verím tomu. No, takže toto antibiotikum, ten afastural, bolo mi po ňom vážne zle, ale môže to byť asi aj ako na koho, lebo ja celkovo antibiotika znášam veľmi zle, keď ich beriem. A hlavne, keď ich beriem takto v tabletkovej forme, že niekoľko dní zase bolo tak. Fú, to ja nemusím byť ani tehotná, jeba ležím v posteli unavená, som hotová, som takže. To bolo toto. Ďalej, čo mi dal, tak bol vlastne Magnerod. No, on mi nedal konkrétne Magnerod, ale povedal mi, že mám užívať magnézium 3-krát denne, hej. Ráno, na obed a večer. Mala som na výber, lebo pozor, že není jedno, aké magnézium berete. Keď tam má nejaké prídavky, tak to není vhodné tehotenstve, hej. Musí to byť klasické, čisté magnézium. Tento Magnerod je veľmi fajn v tom, že je určený aj priamo pre tehotné ženy a o mnoho lepšie sa vlastne trávi tomu ženskému tehotnému telu, že lepšie ho príjme. A ďalšia vec je, že ďalší magnézium, ktorý môžete užívať, tak je úplne klasické, také, ono býva v takých modrej krabičke, obyčajné magnézko, ale mne vlastne už aj môjho priateľa, partnera, mama, tá sestrička, čo som mi viackrát spomínala, tak ona mi odporúčala tento Magnerod, že ten je super, že to bere veľa tehotných žien, že to odporúčajú. Tak som si ho teda kúpila, aj keď, akože musím povedať, stálo 13 euro. Je to ale 100 tabletkové balenie, hej. 100 tabletiek. Tým, že berete to 3-krát za deň, tak vám to v podstate vydrží na mesiac, hej. Takže je to také trošku, no, spočítame z toho 10, 13 euro, hej, a 10 euro 11, už sa nám to mesačne akože začína kopiť trošku, ale ak to má pomôcť tomu všetkému procesu, tomu dieťatku a tak ďalej, tak akože ono to stojí za to, hej. To magnézium mi predpísal kvôli tomu, čo som vám spomínala, že mi tvrdlo to brúško. Ono mi to tuto v podbrúšku vlastne
som to cítila také proste tvrdšie. Dovtedy som to nemávala, aj keď som sa nejako trošku namáhala alebo niečo, no to podľa mňa je tým, že rastie to brúško a celkovo sa tam proste musí nejako usporiadať tie orgány a všetko a proste tie svaly už to nezvládajú, tak ono vlastne vtedy trošku stvrdne, aby sa mu niečo nestalo, dieťatku. Takže, magnézko-vitamíny berem za deň, ja sa už cítim ako nejaká stará ženská, že si to fakt musím akože striehnúť, či som si všetko zobrala. Ešte ráno užívam vlastne Eutirox, to je na štítnu žľazu. To je tiež veľmi dôležité. Kvôli tomu, že vy keď nemáte dosť hormónu pre štítnu žľazu v tehotenstve, tak sa dieťatko nemusí dostatočne vyvíjať, lebo ono ten hormón potrebuje na vývoj. Takže môže byť potom spomalený vývoj, alebo môže byť nejaké degenerácie a tak ďalej. Takže toto je veľmi dôležité, preto sa hneď odporúča. Mne to hovorila už asi od 15 rokov, alebo od 17 moja endokrinologička, že ak by som náhodou otehotnila, alebo mala podozrenie na otehotnenie, na graviditu, tak že vám okamžite volať a prísť. Oni vám hneď vlastne vás objednajú ráno na krv a po obede idete vlastne na vyšetrenie, alebo jeden deň na krv, ktorý ide na vyšetrenie, podľa toho, že či máte dobré výsledky alebo nie, hej, že či máte dosť toho hormónu alebo nie. Ja momentálne, mala som užívať 25-ku Eutirox, ale užívam vlastne 50-ku ráno a to mi úplne vyhovuje. No, trošku nás to prerušilo. Takže na podporu vlastne aj tých močových cest, aby sa to proste rýchlejšie ustálilo a dalo dokopy, tak spomínaný Uroval používam, hej. Ono, keď už cítite ako nejaké malé také začiatky, akože problémov s tým močiakom, lebo ženy, ktoré mávali problémy s močovým mechom, tak určite vedia, tak je dobré hneď si kúpiť ten Uroval, akože jasné ísť k doktorovi, lenže keď je to začiatok tehotenstva, tak oni vám nedajú nič, lebo tam je to veľmi kritické s antibiotikami, to by ženy nemali vtedy. Až potom okolo toho 19-20 sa nejako môže začať s tou antibiotickou liečbou. Ja som sa normálne zadýchla. No a tento je vážne super. Spomínala som ho už vo videu, áno. Užívam 10 ml ráno a 10 večer. Hej, to si naplníte, vypijete, akože je to prikrajak. Strašne sladunké, lebo však brusnice. Ale keď sa zapijete trošku čistej vody, dá sa, jasné, hej. Tento je Uroval dobre. Urinál, pozor, je Urinál a Uroval, hej. Urinál mávajú v lekárniach, buď majú Urinál alebo Uroval, hej. Pozor na to, ale keď máte podozrenie, že ste tehotná, alebo viete, že ste už tehotná, máte problém s tými močovými, tak odmietnite ten Urinál. Kvôli tomu, že tam je napísané, že dohodnite sa so svojím lekárom alebo lekárnikom, či je to vhodné, hej. No, lekárnice to nechcem mať akože na svedomí, takže viete, čo vám povedia, že nie je to 100% v tehotenstve, je to už na vás. Ale tento Uroval je to napísané, že vhodné pre tehotné aj dojčiace ženy, hej? Takže, toto je super. Obsahuje to aj demanózu, veľmi dobrá pri tom prečisťovaní všetkého a brusinky, hej? Takže, toto je super. Keď to pripočítame k tým 24 eurám, tak toto je ďalších 9-10 eur. Hej, a vydržám to tiež približne taký nejaký mesiac, takže už sa nám to trošku navyšuje. Ale keďže nemôžete hociaké nejaké doplnky výživy alebo takéto nejaké produkty zdravotnícke akože na to preliečenie, tak proste treba do toho trošku akože investovať, aby to dieťatko bolo zdravé a celý ten proces prebiehal v poriadku. Čo som vám ešte chcela povedať? Aha, jasné. Tak pán doktor mi dal vlastne ešte jednu mastičku, lebo ja keď som bola jedenkrát na tej vlastne poradni, tak vtedy mi robili aj cytologické stery, aj všetky tieto akože veci. Z tej cytológie mi vlastne zistili, že to mám nejaký nábeh na baktérie, ale že to je také, kde tu, čo tu, hej. Tak mi to vysvetlil aj doktor, že naozaj tam není toho veľa, že to je len také, že ono to je zvýšený, akože výskyt baktérií v tehotenstve u vás dole.
kvôli tomu, že proste chráni aj to prostorie a tak ďalej. No a vlastne ono to môže zmiznúť same, hej, že sa to vlastne dá dokopy a netreba tam žiadnu liečbu, hej, nejakú navyše. Takže mi nedával nič, že ak by sa to zhoršilo, mi povedal, že mám prísa mu ukázať, že potom by mi niečo predpísal. No, ďalší krát, keď som išla vlastne na poradňu, to bolo na posledy, áno, tak tedy mi dal vlastne ten ginazol. To bolo predtým, ako išiel na dovolenku. Ginazol mi predpísal, to je jednorazový taký krémik, aj s aplikátorom, vy si to zavedete dnu, stlačíte a potom už máte vlastne iba ležať a byť v posteli vlastne a spať, hej, do rána, večer pred spaním si to máte dať, aby to nevytieklo vlastne z vás. No a ono si to potom vyteká ten krémik a vyčisťuje to vnútorné prostredie do týždňa, hej, by to malo byť proste v poriadku, že už by ste nemali cítiť nejaké ďalšie nejaké problémy. No, ženy, ak viete, čo je výtok a ak viete, čo je nepríjemný výtok, tak vážne, tento krémik nechcete, lebo ono vám to vyteká ešte vlastne s tým krémom. Ja sa smejem, lebo už čo mám robiť, ale je to veľmi nepríjemné, hej. Ešte ak máte najružového partnera, ktorý sa vlastne večer vám to ulia a vy sa cítite ako najväčšia špindúra, alebo ako to mám povedať, hej, nepríjemne kvôli tomu, tak nie je to fajn. Nie je to dobré, ak sa to dá nejak inak. Ja viem, že v tehotenstve je veľmi, ale veľmi obmedzené množstvo vecí, ktoré vy môžete z tých liekov a takýchto krémov a vecí užívať ako tehotné, takže ak sa to dá, tak to konzultujte s lekárom, že či nie je nejaká iná možnosť, hej. Ginazol sa to volá. A ďalšia vec, že mi nezabral úplne, hej, že proste je to lepšie, ale zostal mi tam proste ešte nejaký ten výtok. Nemám ho nejak zapáchajúce, to vôbec nie. Práve, že je to celkom v pohode, len je tak jemne dožltá. A je ho trošku viacej, ako som mala dovtedy. Lebo dovtedy som mala výtok zvýšený. Ale to je... Ono to je v podstate normálne v tehotenstve, lebo ono to chráni ten vstup, aby sa tam niečo neznečistilo a tak ďalej, hej. Takže pozor na to. Asi je vhodné používať nad intimnými vložkami. Také tenké sa predávajú, to si môžete prispôsobiť aj na tanga, aj na klasické gaťky. Takže to sa dá, to som zistila, že sú veľkí kamaráti, lebo predpierať tie gaťky za každým, keď idem prať niečo, tak není to... Není to fajn. Takže radšej investujem pár centov do tých vložiek. No a vlastne on, ten doktor zastupujúci mi na ten výtok vlastne predpísal Canesten. Už si to poznáte. Ono to je dermatologikum antimikotikum, takže to je proti vlastne takýmto baktériám, plesniam a ďalším veciam, ktoré sa bežne akože vyskytujú u 3/4 ženskej populácie, hej, aj mimo tehotenstva, čo sa proste môže stať, hlavne teraz v teple, keďže sú takéto horúčavy a vy sa proste potíte všade a potíte sa aj zo spodu vlastne, tak len sa to môže stať jednoducho. A ono to není o tom, že proste nie ste nejak hygienicky, akože nemáte nejakú správnu hygienu, ale proste o tých blbých podmienkach, no. Takže toto mi dal a to si natieram tiež dvakrát, maximálne trikrát za deň si to môžem natierať, len vždy predtým sa ženy treba opláchnuť čistou vodou, hej, je to vhodné, aby ste to trošku očistili, alebo ak máte nejaký intimný gelik, tak tým, ono má neutrálne pH a tak ďalej, takže to jedine používate a to je veľkou výhodou v tehotenstve, naozaj. Kúpte si akože hociaké. Pardon, ono ich je strašne veľa v lekárniach, to tiež predávajú drahé, značkové a tak ďalej, ale ja som napríklad spokojná aj z Oriflame používam, dáme ho krásne vonia aj z aloe vera a tak ďalej, a tie sú tiež pomerne drahé a teraz nový, čo som ale vyskúšala, tak v Lidli majú a to je ako nejaká novinka, čo som doteraz nevidela akože medzi tými produktami a tak tam majú vlastne aj gelik na ženskú intimnú hygienu. Ten akože je super príjemná vôňa, taká neutrálna, takže aj ten na to stojí pár šupov, takže cien akože je dobrá značka, ako ja som s ňou spokojná, takže
Potom si natrete týmto, je to kúsok fakt tak, si dáte na prštek, hej. Či to môže byť centimeter, alebo ako si dávate na kefku taký pásičok malý. Ono ten kréming je v takomto 10 gramovom malom balení, hej. Vytlačíte na tretie zvonka, žiadne vnútorné pošte zvonka, proste po tretie iba. A najlepšie je čo, tak keď je takéto teplo, tak chodíte na holo, hej, pod nejakou sukničkou alebo šatami nejakými na doma, aby sa to aj trošku prevetralo, aby sa to neparilo ďalej, práve aby sa nerobili tie veci, z ktorých to vzniklo, hej. Takže to je fajn. No, som z toho trošku smutná, že sa mi to takto vlastne nakopilo všetko. Aj to magnésku, lebo mi tvrdlo to brúško, aj vlastne tieto všetky veci. Lebo ja som dúfala, že bude proste tehotenstvo akože bezproblémové s tým, že nebudem musieť brať žiadne antibiotika a tak ďalej. Aj keď toho močáku som sa od začiatku bála. Tušila som, že s tým dačo bude, lebo to ja močový mechúr to mám už dávno rozrobené. A furt ma dačo vadí, takže to som asi predpokladala, lebo teraz sú zvýšené nároky na ten močový mechúr, plus už som v 20. týždni, teda v 19. ale budem v 20. Začína mi vlastne už pomaly tlačiť to dieťatko na brúško. A začne to byť celkom aj nepríjemné, cítim, že na to toaletu musím častejšie chodiť a v noci, keď sa napríklad zobudím, že sa mi už nahromadí ten moč, tak je to až také mierne bolestivé, hej. Do toho močového mechúra, ako začína byť plný, tlačí sa a toto všetko, takže som veľmi zvedavá, čo bude teda v tom 35. týždni, hej. Ak už teraz to takto cítim, takže bude to veľmi zaujímavé. Jo, niekto ma otravuje. Takže vlastne tak, no. A to bolo vlastne všetko, čo som vám chcela ukázať, povedať a vyriešiť. Pôjdem, ako som písala aj v článku, za chvíľu pôjdem vlastne na ďalšiu poradňu ku gynekologovi, už teda k môjmu, lebo má prísť po dovolenke. A vlastne všetko mu poviem, ukážem, ako beriem a tak ďalej, dohodnem sa s ním a teda dúfam, že to už bude lepšie, lebo nepáčia sa mi takéto komplikácie a hlavne potom, ako som vám písala aj v článku, v hlave si proste robíme rôzne stresy, ktoré ani nemusíme a není to potom dobré ani pre to dieťatko a obavy, hej. Takže je to zbytočnosť a vykašli ste sa hlavne na to. Ono, komplikácie vždy nejaké budú, ale všetko sa dá vyriešiť na to, na toľko, aby to vlastne dieťatko bolo zdravé a bolo v poriadku. Dobre, žienky. Takže hlavne myslite pozitívne a vidíme sa pri ďalšom videjku. Čaute.